Ahojte, pripravil som si pre vás krátke video o novinkách a plánovaných akciách na leto 2020, ktoré spoločne pripravujeme. Prvou takou najhorúcejšou novinkou, ktorú máme, a určite ste ju viacerí z vás už buď postrehli, alebo sme vám to hovorili, je prezúvanie sa až v šatniach. Teda, čo bude vašou úlohou, je neprezúvať sa hneď na začiatku pri vstupe do telocvične, ale prezúvať sa až v šatni. Ja viem, že je to vec, ktorá je nová, dlho sme dbali na to, aby ste sa prezúvali práve pri tých rohoškách, ale teraz prišiel ten správny čas na to, aby sme sa prezúvali až v šatniach. Samozrejme, ak sa vám niekedy stane, že sa prezujete hneď na začiatku, je to úplne v poriadku, hej, kým si na to zvykneme a dostaneme sa do toho režimu, ale nemusíte sa už vôbec báť ísť obutý až do šatie. Takže to je prvá vec. No a teraz pokračujem takou smutnejšou správou. Ide o našu plánovanú turistiku, ktorú sme mali absolvovať už túto sobotu. Bohužiaľ, počasie nám nepraje a ja naozaj kvôli vašej bezpečnosti nechcem, aby nás niekde počas turistiky chytila búrka. A keďže tie búrky hlásia celkom intenzívne, nechcem to riskovať, preto sme sa rozhodli, že presúvame túto našu turistiku o 2 týždne, teda konkrétne na 11.7.2020, čo bude v sobotu. Dúfam, že viacerí z vás máte na tento termín voľno a aj tí, čo ste mali naplánované niečo na tento víkend, tak si spoločne s nami tú turistiku dáte. Čiže 11.7.2020 je to sobota, nič si neplánujte a zaškrtnite si vo vašich kalendároch, že idete s nami na turistiku. Určite poďte, užijeme si to, bude to naozaj kopec randy, je to jedna krásna turistika, veľmi krásna, výhľadová, myslím, že sú to najkrajšie kopce v širokom, ďalekom okolí. Ďalšou vecou, na ktorej budeme pracovať, budú vzpieracké semináre. Keďže toho vzpierania sa nám do toho tréningu až tak veľmi nedostáva a viacerí z vás ste avizovali, že by ste chceli trošku viacej na tom vzpieraní zapracovať, pripravujeme pre vás 2 vzpieracké semináre, ktoré budú taktiež v sobotu. Bude to prebiehať formou takou, že najskôr budeme mať nejakú časť, ktorá bude teoretická, povieme si niečo malo o buď o trhu alebo o nadhode a potom budeme pokračovať praktickou časťou. Hej? Na sobotu 18.7., čiže hneď týždeň po turistike, pripravujeme spieracký seminár Trh 1, kde sa budeme zaoberať čisto iba trhom. A potom nasledujúci víkend 25.7., taktiež v sobotu, pripravujeme Clean and Jerk 1, teda nadhod. Bude to prebiehať super, hej, určite sa na to tešte, bude to zaujímavé. Ak máte záujem o to trošku dodrilovať to spieranie, zlepšiť sa v ňom, natrénovať tú techniku, možno si vylepšiť svoje jednorazové maximum, určite to bude priestor pre vás. Podrobné informácie, ako to bude prebiehať, kedy budeme začínať, ešte zverejníme a vytvoríme udalosť. Ďalšou vecou, na ktorej budeme pracovať, bude 8.8., teda budeme už v auguste, a bude to tréning vonku, ktorý si urobíme niekde na nejakom peknom vonkajšom mieste, taktiež je to sobota, zase podrobné informácie sa dozviete, čiže zase zaškrtnite do kalendára tréning 8.8., tréning vonku, možno si pôjdeme niekde zaplávať, do toho si dáme nejaký tréning alebo niekde na lúku, naložíme do auta náradie a pôjdeme si perfektne niekde mal odcvičiť. No a poslednou vecou, ktorá nás bude čakať cez leto a bude to 29.8., bude naša narodeninová oslava, ktorú spojíme samozrejme aj s grilovačkou a spojíme ju aj so prvým ročníkom, keďže minulý rok bol nultý, spieradskej súťaže. A práve preto sme si pre vás pripravili tie spieradské semináre, aby sme dobre natrénovali to spieranie na tú spieradskú súťaž, aby ste naozaj išli perfektne do tej súťaže pripravení a boli schopní atakovať svoje vlastné limity spierania. Takže, takto vyzerá náš program na toto leto. Určite vám dáme ešte podrobne vedieť, kedy, kde, čo a ako. Budeme vytvárať priebežne udalosti a priebežne vás informovať. Každopádne zapamätajte si tieto dátumy. Ja ich ešte určite hodím aj ponad tento príspevok. A prajem vám krásny deň a vidíme sa dnes na tréningu. Ahojte!